Záhradná rekreačná chyška na skok od mesta v Petrovciach nad Laborcom. Vitajte doma. Fundus má miesto na parkovanie, je tu priestor na sadenie domácej zeleniny a ovocia, trocha zelene na víkendový relax a poďme sa pozrieť na chatu. Súčasťou chaty je táto letná krytá terasa, ktorá ponúka dokonalý relax, množstvo súkromia a pohodu pri letných grilovačkách. Z terasy pokračujeme už do interiéru chaty, ktorá ponúka denný prepojený priestor s kuchynským kútom. Sú tu potom schody hore, kde je podkrovná jedna veľká izba a z tejto časti pokračujeme do spálne, ktorá má vstup aj do kúpeľne. Výmera interiéru chaty má niečo okolo 37 m štvorcových. K dispozícii sú potom ešte dve skladové priestory a podpivničenie. Ďalšie detaily o tejto chyške nájdeš na našom webe. Takže majte sa fajn a vidíme sa v Petrovciach na prehliadke.